Medzištátny expres 147 Kysuca zo smeru Praha hlavní nádraží a Čadca, pravidelný príchod 15 hodín 39 minút, prichádza k nástupišťu 2, kolej 2. Medzištátny expres 122 Fatra, smer Považská Bystrica, Úchov, Horní Lideč, Vsetín, Valašské Meziříčí, Hranice na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odchod 15 hodín 38 minút, stojí pri nástupišti 4 za Rušňom, sú radené vozie druhej triedy číslo 362 až 364 a 366 až 369, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi a so stíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich číslo 370 a vozeň prvej triedy s oddielom pre cestujúcich s obmedzenou schopnosťou pohybu číslo 372. Upozorňujeme cestujúcich, že vozeň druhej triedy číslo 362 z prevádzkových dôvodov vo vlaku nie je radený. Železničná spoločnosť Slovensko sa ospravedlňuje za spôsobené nepríjemnosti. Medzištátny expres